posso immaginare. Vuole come svoi, mamma. За живот, за ласку, за то, что вела каждый один наш крок, за то, что мы се зродили, живем тело, цез ним. Ровно как се терас родиме, цез Божску Матку, которого є света природа, света жива. А подобно, как тогда, 9 месяцев, когда мы се родили, bolo mne, po všetko bolo postarané. V každom okamihu sa naše telo premieňalo a modelovalo. Stačilo len sa odovzdať. A rovnako teraz, keď sa rodíme do našej novej formy, keď sa rodíme do nového poznania, do nového bytia, keď sa v nás prebudza láska a múdrosť, keď sa naše tela menia, Bože, ako veľmi to cítime, že sa menia. To nie sú chrípky, ľudia. To, čo nám prechádza, je transformácia. My sa rodíme v našom vlastnom tele. Je to ako nová inkarnácia v tomto tele. Je to prvýkrát v existencii tu na Zemi. Či tomu veríme, alebo nie, jednoducho sme v tom procese. A jediné, čo v tejto chvíli a v tomto živote, ako tomu napomôcť, je zladiť sa so svojou dušou, so svojimi pocitmi, pretože tam sú odpovede. A zladiť sa s prírodou, pretože tam je Božská Matka. Tam je sila. Tam je všetko postarané. To je tá najväčšia ladička.
sme práve poberali, nedávali sme to hlasovať, že či teda tlieskať, či netlieskať. A sme sa teda dohodli, že tlieskať.